OK, tak kam ideme? Hej, poď normálne do expiť nejaký level, mne sa moc Metinland neľúbi. Ježiš, nejaká Musím si Jolanka. dát do skladu. Jolanka, neviem, jak sa volá. Ona je môj učiteľ. Ja aj podivný Metinland až od 80-ky. Tam, kde sa dropujú dia. Aha, len kam teraz? A nejdeš na tú 120? Nejakú 120. Počkej, 2. Ne, ja hľadám niečo, kde sa dá normálne expiť. Asi ideme do toho Metinlandu, čo? Lebo tam sa dá. Áno. Idem do skupky. Ježišmaria. Nejaké hovno. Ne, cigán, 165k. Za nami? Fakt? No. On stál hneď pri tom portále a zrazu som len videl auru, skoro som ho dostal. Pán Rudolf. Za 2000. Poď, daj skupku. Na jeden sek ich vyšlo trošku moc. To by si najprv musel zastaviť. Ježiš, ne! A už je tu. Úžasné, vážne. Kápu takíto ľudia nepatria na mety. Prosím vás, keď ste nejaký takýto, tak sa nechoďte. Nech si radšej idú hrať nejaké PvP servery a nie sa tu oné. Ja sa rovno vyžal. Vymáhať sa tu oné. Pred menšími levelmi a najväčší páni. Hej, počkaj, ty musíš dať rovno bežné, že prečo mi to nejde. Že rovno bežné. No. Koľko ti to dalo? Dosť. Bak. Nie, to sú taky strašné. OK. Tak skúsime ešte na tento. Tam ideš. To som. A hľadá by sa mi help. Ti hneď pomôžem. Tak ani ne, kúkaj, koľko mi berú. No viem. Zlaté pokladnice ber, v meste môžeš kúpiť tento u obchodnice. Ináč všimol si, že predtým mi brali o niekoľko tisícok viac. Jaj, to vlastne není ten Metin, no. No, ja som teraz neviem. Ja dávajú ťam. Tak, pozri. No, najviac, no veľa ne, ale zase najmenej. Bo robím guličky furt. Jo, Zurko na P. Stojím vedľa teba a budem sa na teba kúkať. Jsi veľmi dobrý. Jo, bojové zúrení na P už mám. Áno. Poď na ďalší, na tomto vedľa. Len začni ty. Či si mám začať? No máš do ňu začať búchať ty. Ja, jasné. Áno, mláď. No, neskoro trošku. Ale len trošku, neboj sa. Tu není ďalší taký, že predtým ich aj tam. No, tak to asi nezmátim. Poď, ja dám aj. Jasné, my sa budeme trepať, no poď na tieto. Jaj. No, to dáme. Si robíš srandu. Koľko im uberáš? 1300. 2000. Kúkni, ak mu Už dávame natáčaš, že? No, kúkni, ak mu dávame na papulu. Level up, si robíš srandu. Koho mňa alebo tebe? Nie. Nejaká 37. Došla aura. Že aura. Nejaká 37. Zabijú. Nehajú. Kráľe mi Metin, už je dole. Není. No, pošlem na ne. Akože čo tak ísť ku mne a trošku tie si do ňoho zamlátiť. Kde si? Nedostanem, môj koň je moc veľký. Urážky na môjho koňa. No najlepšie, že ty si ho urážal sám.
Však hovorím, urážky na môjho koňa. Prečo ukazuje, že má 0 healthov? To bude ďalší bug. Je? Jaký pak? Mám kuráž. Dám level up. Level up! Ty si mi dal koľko? Ja neviem, ale nemusíš tú obranu a to si... Poď sem. Za 2000. Ale nevidím, jaký to je level. Začarovanie. Trnení, áno, jo. Tak ty mu dávaš. Však ja viem. Hlavne mne docela. Však to Som dead. nedodal guličku dík. Kam si išiel? Stojím za tebou. Ty nie, aby si mi pomohol. A však ja sa tam tiež nemám dáko dostať, vieš. Tu máte jednu na papulu a hneď ešte papule. Jaj, no mňa dávajú už úplne. Vieš, že sú aj slabšie než vás, že ti opúca, takže sú to strávne človek. No bože, ne. Ne, papajú ma. Zalez do búdy a nehaj ma. Jasné, ty si z dola bojuj, však prečo ne, že? Čo? Ty si z dola zbojuj. Čo som znova? Nie, že z dola bojuješ. Však ja teraz to tu všetko musím robiť sám. Jasné. Áno. OMG, poď sem ďalej. Tu sú také pekné ropuchy. Tam nie, prosím, tak poď sem. Poď ku mne, ropucha. Však si, tak... No, No, začni ty. nie. Začni ty. Na budúce začínaš ty. Ja sa nechcem na tieto metiny. Tak lenže ty si žebrak, čo ho nedá, takže... No aj tak idem Asi. na teba. Ty kokso, aj tebe toľko dávajú? Ale hej, musia. Ja som to mal pri guličke, čiže... Ale nedávajú. Spoj. Toto mi dalo level a 3/4. O, počkaj, ja som prešiel. Jaj, ty ak ma zabijú, tak ja potom zabijem teba. Prestan tam krúžiť. Ja som ho nemohol trafiť. Kritik 4000. Fazole, ktoré sa dajú kúpiť v obchode, no však prečo ne, že? Level up. Ešte dve guličky. Ďalšia gulička na svete, výborne. Aj my už sme ho zbombardovali. 98%. Ďalší. Nie! 49. Dúfam, že zaznie o tom, že on je, že veľa nejem. Ale ja neviem, ja si nepamätám, čo jem. A dobre, tak mi nalož, no. No dobre. No dobre. Ne, ja sa neviem na tebe jak dostať. Ale ty mohol. Ty mi niečo vôbec aj bereš? No, však ja som presne v tebe, takže... Ja som dead, môžeš to dať. Nikde si to nechal na mne, ďakujem moc pekne. Len zač. Čo? Čo? Počkaj chvíľku. Nie. Skilly? Či? Ty si už 50, čo?
Díky som práve šupol level up. Ty si o niečo level menší. Koľko to? 49. Sem šupnem jednu a sem ďalšiu. Čo toto je za metín? Čo s ním vychádza? Ukáž to. No to, čo tam. Ten Yeti a to. Ale ja chvíľku nebudem killiť, ja idem za chvíľku jesť. Okay. Mama, už mám zohriaté? Za 2000. Pekne. Dávaj ti na papu, chlapec. Ani moc ne. Ešte je tu málo. To. No, už je veľa, Alexander, ty môžeš tam. No ďakujem. Je to na tebe. Akurát ten tých veľkých. Však mi skoro nič Ani nebude. nejdu na teba. No však to je výhoda. A teraz všetci idú na mňa. Rýchlo daj ten metín. To ešte chvíľku potrvá. A ja už som za chvíľku dead. No. Mám ti pomôcť? Vieš čo, nie, stoj tam jak debil. Kde je ten metín? Proste sa len daj oné smršť a prebij sa ku mne. Ježiš, ale nemyslel som na jedných. Oh, fuck! Je to na teba. Záles, to. Pomodlite, tak len, že tu si vybereš jeden z najťažších metinov a nech to tu čarujem, čo? Chcem sa Ne! spýtať. Je za metín. No, lenže ty blbci si aj tak do neho začal. Nepapaj ma. Všetci idú na mňa, Tio, skoro. Skoro, ty nevidíš, čo je za mňu, čo? No, poďme. Ok, skápaj. To je výhoda mojich. Mi nehovor, že si umrel na tých posledných pár sekundách. Posledných. Poďme skúsiť ísť na stromy. Debil. Ale ne, poď vážne. Keby som mal už ten jedak, tak by som mal už aj brnenie, čiže by som mal výhodu. Škoda, že nemám tú buferku na hentom. Ozaj, nedám si ju do modrej? Nie. Budeme hrať férovo. Ale spolu spoď. Však mi nič pomaly nedajú. A už mi dali guličku. A nikamo. Kámo, tak to je libové. Či moc si, že mi nič neberú? Ani mne. Kam už som skoro 53. Maťo, daj mi ten zlatý kus potom. Ja mám tú zlatú pokladnicu, takže... Veď to sa dá aj v meste kúpiť. Lúče. Prevzal som to, áno. A koľko ich padá, kámo. Ja som dostal kyticu. Tak vyhoď. Choď please zabiť tie triady. OK. Však mi skoro nič neubrali. Že toto je ľahšie. Ja som 56, už 6 levelov som z toho spravil sa jedného tým. Ok, poď sem na tomto. Tak nie, 4 levely. Poď. Počkaj, ja si začnem. Kaši. Dobre. Ty koksu a 55-ka. Na to šupla asi už s levelom. Ja som nečakal, že toto budeme takto dávať. Ja mám príšery, čiže je to v poriadku. Koľko mám na príšery? 60. Ja 75. Mám Jaký, že som to level? 58. to fakt? Napísať. Ja mám túto boty s ďalšími príšerami. Trošku ti dávajú na papulu. Ale dávam levely, čiže je to v poriadku. Aha, my už sme to zabili. Mám ďalšie príšery. To je na ďalší. 61, jeden level a mám ďalšie príšery. O, príšer 90. To v čom máš toľko príšer? Jak toľko, ja mám v každom len pár. Kde si? Poď, hore som išiel vyššie. Začneš ty alebo ja? No, len už choď. Tak mi nič neberú. Ale akože som myslel, že to začne a nie, že tu budeš stať ako. Však hej, Idem sa nájsť, počkaj. len bojuj.
Okay. Idem!
takže som naspäť. A myslím, že pre tento diel to už bolo asi všetko. Takže bye bye. Čau.